Yeah. Bude to aj s rapom alebo bez rapu? Keď dáš rap, tak môže... Čo by som nedal, čo? Som abstinent, aj keď nemusím. Smrtka si na mňa zuby nebrúsi. Máma v paži, keď si líham. A na ruine zase vstávam. Ruky! Vyzerám jak taký vôbec na pláži. Mne to nevadí. Mne to nevadí, yeah. Na, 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 na. Nechcem byť abstinent a nehovorím len o pití. Fanatik, politik a nudné reči o prežití. Niekto sa pokúša povedať mi, že je iný, ale ja viem, všetci ste rovnakí. Nechcem byť abstinent a nehovorím len o pití. Obalka do ruky a vaše reči o prežití. Ľudia mi hovoria, určite si taký istý, ale ja viem, ostávam rovnaký abstinent, aj keď nemusím. Smrtka si na mňa zuby nebrúsi. Máma v paži, keď si líham. Na druhý deň zase vstávam. Ruky rozpaží. Vyzerám jak taký blbec na pláži. Mne to nevadí. Mne to nevadí. Mne to nevadí. Nedeľná talk show so Šarkou.